Kde bolo, tam bolo. Žila raz krásna dievčinka, princezná. Volala sa Snehulienka. Bola veľmi dobrá, pracovitá a milovala kvety a zvieratká. Kráľovná, ktorá bola veľmi, veľmi zlá. Závidela Snehulienke krásu. Mala svoje veľké čarovné zrkadlo a pýtala sa ho.
krásne vlasy. No Snehulienka má viacej krásy. Čože? Snehulienka a krajšia ako ja? To iste. Ja len urobím, čo s tou Snehulienou urobím. Viete čo? Pošlem kráľovského poľovníka, ten ju odvlečie do lesa, nechajú tam, nech zahynie. Tak! Ha, ha, ha! A tak aj urobila. Zlá kráľovná dala zmárniť krásnu Snehulinku kráľovským poľovníkom. Ale tento nemohol urobiť, lebo ju mal veľmi rád. A tak ju nechal v lese zdravú a živú. Snehulinka blúdila po tmavom lese až... Neporiadok, ten sa mi tu vôbec nepáči. Musím tu upratať.
ste už iste zmárnená v lese. A ja teraz budem najkrajšia na svete. Tak, čarovné zrkadielko, povedz mi, kto je teraz najkrajší na zemi? Krásna si, krásna pani moja. No Snehulienka, ktorá žije u trpazníkov, je ešte krajšia. Čo to vravíš, ty zrkadlo jedno hlúpe? Ako môže byť Snehulienka krajšia ako ja, keď je mŕtva? Urobili, prichýlili ju, tak to bude, lenže ja to tak nenechám. Viete, čo urobí? To, že sa premením na zlú Ježibabu, pôjdem do lesa a tentokrát zmárnim navždy. Tak, ha, ha, ha.
teraz mama, jama, a mam hrebet, ale nieobyczajny.
Zatancujeme si náš tanček. Položte si láčiky. Spadla rosa, na prenosa, trpá štíta, hore nosa. Spadla rosa, na prenosa, trpá štíta, hore nosa. Antonos, Antonos, bedáka, hore nos. Antonos, Antonos, bedáka, hore nos. Ach, môj kos, chudák, chudák, ľutujú ho včielky, ten tvoj nos je poklad, ľutujú ho všetky. Chudák, chudák, ľutujú ho včielky, ten tvoj nos je poklad, ľutujú ho všetky. Teraz musíš do postielky, na noc treba ti dať na nos. Odstanoví oklad na nos, dáme nový na celú noc. Snehulienku som otrávila. A teraz ja som najkrajšia na svete. Tak zrkadli oko moje krásne čarovné, povedz mi. Kto je najkrajší na svete? Máš pekný tvár, krásne vlasy, no Snehulienka, ktorá je u trpazlíkov, má viacej krásy. Čože? Snehulienka ešte žije? Tentokrát pôjdem do lesa, premením sa na Ježibabu, ale jej dám otrávenú zástieru, ale už sa viac nezobudí. Tak, ha, ha, ha. No tak, čo vy už zase odchádzate? Áno. A kam idete? Čo?
Jaj, starenka, to je najmenej. Poď ďalej, ja ho si. Pustíš ma? Jasne, že ťa pustila. Ja dievčinko moja, keď tu máš všetko maličké, čo ty tu taká sama robíš? Starenka, ja teraz bývam v trpasných. Neriskuj. Holovky sú strašne milí a strašne zlatí. A teraz išli do práce, no a tu sa vrátia, tak som im vypravila také Šikovná si. No, A ja vidíš, šikovná si. Jedna radosť, ale pozri sa, jaká si celá premočená. Všetko tu máš zastinené, mokre. ale to máš pravdu, starenka. Všetko. No ale čo ja mám robiť, veď ja mám len jedný šat. Nemôžeš tak pracovať. Nemôžem. Pozri sa, ja len tak náhodou som si zobrala ruku, idem tako drevo, zoberiem si zasteru. A ja ti ju dám. Ty mi dáš Hej, ja to zastieru? dám. Rieknem sa jej, dám ti ju. To bude super, Helenka. Pozri sa, pekne ti ju dám zaviažem. Ale na pevno, vieš. No, tak na pevno. Jo, počkaj, ale prečo tak silno? Joj, Starenka, na pevno. ja nemôžem týkať! Nedýchaj. Nemôžem týkať, starenka! Nedýchaj. Už nemusíš dýchať. A teraz ty. Tak. A ja budem najkrajšia na celom svete. Joj, konečne som sa nadýchala. A vy ste už doma? Áno. Čo sa to vlastne stalo? To zastieru. No, bola tu taká milá starinka tu bola a ona mi tu zastier zdarovala, aby som nemala mokré šaty. No ale čo to bolo? Vôbec si nepamätaj. A vy ste prečo taký smutný? Veď sa nič nestalo, nevidíte, že som celá, živá a zdravá? Poďte, zlatí moji, trošku si zatančujeme. Položte si lampášiky. Spadla rosa, na prenosa, iba slíka, moje nosa. Spadla rosa, na prenosa, iba slíka, moje nosa. Antelos, betáka, moje nos. Antelos,
Mojej kráľovnej sa zasa nepodarilo uspať navždy krásnu a dobrú Snehulinku. Trpazlíci ju v pravý čas zachránili, ale kráľovná to nenechá tak a už sa chystá opäť do lesa. Čo si teraz na krásnu a dobrú Snehulinku prichystá? Ja už viem,
Jablčko, moja zlatá divečko. Dobre si, naznačil si taká dobrá, milá. Joj, starenka, ja už som tak dávno nevidela taký krásny. Áno, bo tu žiješ v lese. Joj, to je nádherné jablčko. Starenka, ty si fakt milá. Počúvaj, dievčička. No vidíš, divečka. Počúvaj. Ale ochutnaj, zahryzni sa smolo. Krásne voňavé. A myslíš, že má Určite je. Joj, to mi dobre padne. Sladké, kyslé, plné vitamíny. Joj, Hej, už? ale nie je tako zlé. No nič, to prejde, to prvý šok. Joj, ale nie je strašne zlé. Šoknutá. Neboj sa, neboj. Strašne zlé. To sa ale podarilo. Jaj. Teraz ja budem najkrajšia na celom svete a nikto iný. Jaj. Čo mi chcete? Dovolí ma nehačte, ja neviem plávať. Snehulienka spala celé leto, jeseň aj zim. Úbohí trpazlíci plakali a strážili ju, ale nepochovali ju. Nechali ju v sklenenej rakve obsypanej kvetmi. Až prišla jar. A bola svadba. Snehulienka žila s princom dlho a možno žijú až dodnes.